Poznáš ten pocit, keď by si niečo veľmi chcel, ale stále to tu nie je? Takže to, ako to teraz máš, ťa frustruje a vyvoláva nespokojnosť? Alebo si dokonca hovoríš, že to už nechceš? Poď sa v tejto meditácii pozrieť do svojho vnútra, aby si mohol prijať a pochopiť, že nič z toho, po čom túžiš, nie je od teba oddelené. Ale v skutočnosti to už všetko máš. Len si treba počkať na správne načasovanie a prijať to, ako to je teraz. Daj sa do svojej meditačnej polohy a dýchaj. Vnímaj svoje telo, ako sa čoraz hlbšie zabára do povrchu pod tebou. Kde cítiš napätie, tam sa to uvoľňuje. Teraz si predstav seba na krásnom mieste v prírode. Poobzeraj sa okolo seba. V diaľke vidíš, ako sa k tebe niekto približuje. Ako prichádza bližšie, vidíš, že si to ty. Je to tvoje budúce ja. Sadáte si spolu na lavičku a tvoje budúce ja ti hovorí, že si presne tam, kde máš byť. Si na správnej ceste a všetko, po čom v hĺbke srdca túžiš, ono už má. Nie je dôvod mať strach. Čo ti patrí, ti nemôže uniknúť. Tvoje budúce ja ťa pozýva sa pozrieť do svojho srdca. Môžeš uvidieť, čo tam v skutočnosti máš. Je to priama správa z tvojho srdca. Čo vidíš?
Možno si myslíš, že to, čo vidíš, nemôžeš mať. Možno úplne nerozumieš tomu, čo vidíš. Možno to, čo vidíš, v tebe vyvoláva nepríjemné pocity. Tvoje budúce ja ti však ukazuje iba to, čo ti patrí. Možno ti ukazuje, čo potrebuješ práve teraz, aby si sa tam dostal. Pozri sa na svoje budúce ja. Držíte sa za ruky a pozeráte do očí. V jeho pohľade vidíš, že máš v sebe všetky schopnosti to zvládnuť a dosiahnuť to. S každou výzvou, ktorá je pred tebou, prichádza tiež sila potrebná k uskutočneniu. Rozlúč sa so svojím budúcim ja a nechaj ho odísť do diaľky. Znovu si sadni na lavičku a poobzeraj si svoje miesto v prírode. Vnímaj tú krásu, ľahkosť a kľud. Tu v tomto momente cítiš, že nie je kam sa ponáhľať. A nie je nič, čo si nestihol. Nie je nič, čo si mal urobiť inak, lebo vtedy si to inak nevedel. Si presne tam, kde máš byť. A všetko, čo robíš, robíš správne. Všetko tvoje úsilie má význam. Robíš to dobre. Uvoľni sa a dôveruj životu. Nasleduj hlas svojho srdca a s dôverou choď tam, kam ťa volá a vedie.
Keď budeš pripravený, môžeš otvoriť oči.